Nachádzame sa na majstrovstvách Slovenska v kulturistike dorastencov v Námestove. Pred kamerou máme, ako sa volá? Volám sa Dávid Bulava. Dávid, koľko máš rokov? Mám 17 rokov. Trénujem za VTO Technika Liptovský Mikuláš. A ako dlho trénuješ? A aké sú? Trénujem už 2,5 roka. A čo robíš vo svojom voľnom čase? Škola? Záujmy? No, po škole hneď chodím cvičiť. A záujmy, kulturistika. A koľkokrát do týždňa cvičíš? Do týždňa, no tak teraz v príprave som 6 razy do týždňa cvičil. No, ako dlho si mal dietu? Dietoval som 2,5 mesiaca. A aké sú tvoje pocity zatiaľ doterajšie z tejto súťaže? No tak na prvý raz som trošku v strese, ale tak to zvládnem. Čiže je to prvá súťaž? Áno. Tak veľa šťastia.